naopak. Výborne. Už sme tam? V nízkych Tatrách. Tam, kde by ste to nečakali. Tam, kde medvede dávajú líškam dobrú noc. Kde sa zajaci lyžujú aj v lete. Sa vaše dieťa môže stať hviezdou televízneho priemyslu. Mikrofón dávame jemne pod bradu. Dobre, takto jemne pod bradu. A tam je kamera, do tej dierky sa treba dívať nikam inám, hej. A treba povedať, kto som, čo som, kto sú moji rodičia, ako sa volajú, odkiaľ sme prišli a povedz, že koľko máte peňazí, to nás všetkých zaujíma, dobre? Tak. No ja som. Ja tiež. No tak ja už aj bežím. A ty nemáš mikrofón. Čo? Ty nemáš mikrofón. Kamera! Kamera beží! Nahráva sa. Najväčším hitom nášho nakrúcania je určite táto pani. Volá sa Klapka. Vyzerá to takto, pozrite. No neboj sa, pozor, bude to Klapka. No, zlakol si sa, vidíš? A to vôbec nie je sranda. Lebo toto sa deje a minule Maroš Kramál dostal infarkt z toho, jak mu klapli pred párou, tak pozor na. Kývu do kamery, Samko. Zakývu do kamery, kde je kamera? Videli ste to? On si cucol prsta. Tak ako mám začať? Nahráva sa. Vyskočilku preskočil, vyskočila, preskočila. Prvá scéna Lavrika. OK. Vyskočila, preskočila, preskočila. Vyskočila, preskočila. Preskočila, vyskočila. Viem. Na zdravie. Ďakujem. Kamera. Zvuk. Klapka. Samko, ďakujeme. Poď. Vyskočilku, preskočila. Vidím, že od 10. A ako sa to začína? Vyskočila, Výborne, je to bez prstov po dole. Vzhľadom na dnešnú tlakovú níž a viacej som si nezapamätal. Idú 3 paradajky po ceste a jedna povie paradajka. Ide auto. Ide auto. Samková kamera. Poprosím Klapku s nápisom Samková kamera. To musím stlačiť. už to, ja ti to dobre. Samková kamera bude hit tejto televízie. Výborne.
Ukáž, otoč na toto, takto otoč. A môžeš aj otačať. Pozor a otoč a musíš trafiť tu, aby si videl klapka. Tak, a zás otoč. Pred objektív klapka. Pred objektív klapka. Klapka pred objektív. Pred objektív, klapka pred objektív. Musíš ho trafiť. A pred kameru, Samko. Chytám objektív. Áno, Samko to. Výborne, klapkuj. A Samko teraz dá svoj kamerový freestyle. Výborne, Samko švenkuje. Ahoj, Samko, som v telke. Vieš čo, Samko? Áno, budem v telke statív. Aj mamička tam je, nájdi mamičku. No, nájdi mamičku. Nie je to tvoja, ale nevadí, pridružíme mi nejak. Tam je mamička, mamičkine nohy. Hlavu, maminu. Pozor, nespadni cez statív. Výborne, je tam mamička, už sme ho našli. Poďte, Moni. Jasné, že je tam. Zakývame. Do Samkovej kamery. Výborne. Stop! Je to neuveriteľné, ale je to tak. Každý z nás má svoju mamičku. A my, čo sa veľmi hanbíme, si ju voláme na pomoc. Výborne. Vyskočil. Akcia! Vyskočil, preskočil, vyskočila, preskočila. Prší, sneží, je zamračené a bude aj búrka. Vzhľadom na dnešnú tlakovú níž... A viacej som si nezapamätal. Vzhľadom na dnešnú tlakovú níž, ktorá sa k nám blíži, Má byť oblačno a zamračené, občasný dážď. A budú búrky. A 27 až 22 stupňov Celzia. A bude zima. Slovenský interologický Slovenský hydrometeorologický ústav kvôli expanzii negatívnej zrážkovej činnosti vydal na dnes výstrahu 1. stupňa pre oblasti severného Slovenska. Občasný dážď miestami hrozia ojedinel aj búrky. Teploty v stredu vystúpia na 22 až 27 stupňov Celzia. Prvá zmrzlina, sám kupujem zmrzlinu, hej, potom treba sa postaviť do radu, keď budem čapovať. Ďakujeme veľmi pekne. Takto má vyzerať naozaj počasie, babi. Dobre ste to videli? Videli. Boli dve paradajky a idú po ceste. Prvá paradajka hovorí: pozor, valec, tá druhá zase: Kde je ten valec? Musím skonštatovať, že naši milí herci, moderátori, moderátorky od prvého dňa naberali naozaj na obrátkach. Zatiaľ, čo sa prvý deň hanbili, ten druhý deň sa už naozaj osmelili, tretí deň to bolo ešte lepšie. A pozor, my sme v nich našli talent. Dámy a páni, vážení prítomní, dnes tu na tomto koberci zažijeme show, ktorá nemá hranice. Dnes totiž vaše deti ukážu svoj talent.
Toto číslo spočíva v dvíhaní mikrofónu, lebo ty si spierač. Rozumiem. Daj ho nad hlavu, ten mikrofón, či to dokáže dať nad hlavu? Nad hlavu daj mikrofón. Čerešničky, čerešničky, čerešne, kde ste sa mi rozsypali na ceste. Kto vás nájde, kto vás pozbiera? Ja som mala včera frajera. To bol frajer malovaný jak rúža. Toho som si vyvolila za muža. Ani by to vola nedala. Ja som mala včera. Čo by sme to boli za filmové štúdia, keby sme nemali svoju vlastnú talk show? A my máme svoju vlastnú talk show. A pozor, nie že my vlastníme vlastnú talk show, ale každý vlastný vlastník má jednu vlastnú talk show so svojím vlastným. Dobrý deň, ja sa volám Vaneska Pavlíková a vítajte v mojej talk show Vaneska. Dobrý deň, pán Bičan. Chcel by som sa vás opýtať 3 otázky. Aké máte auto? Mám auto čierne a mám 2 autá. Mám 2 čierne autá, ale obidve čierne autá sú pokazené teraz, tak mám požičané šedé auto. A koľko máš peňazí? Teraz môžeme sa na to pozrieť, koľko mám peniaz. Teraz nemám ani halier, ani vindru, pretože tu je so mnou moja manželka a tá mi všetky peniaze pre istotu zobrala. A kde bývaš? Bývam v Ivánke pri Dunaji a na Polnej ulici 78. Koľko vypijete vína tuto na hoteli večer? Asi narážate na moju veľkú spotrebu, ale nie je všetko víno, čo je naliaté v pohári. Vidím to tak na flaštičku za večer. A chceli ste byť, aj keď ste boli malým moderátorom? Keď som bol malý, tak som chcel byť programátorom a chcel som sa zaoberať s počítačmi a bol som v tom veľmi dobrý aj na škole, na základnej, ale potom som urobil omyl, lebo som sa prihlásil na elektrotechnickú priemyslovku a tam som dosahoval veľmi diskutabilné výsledky, ktoré zapričinili to, že viacej ten krúžok, ktorý som mal podvečer, tam chodili také pekné dievčatá, tak som tam chodil rád, tak a to bol herecký, takže to bolo divadlo a potom z toho vzniklo naozaj divadlo. Potom som išiel na Vysokú školu muzických umení a tam bolo divadlo, dokonca som hral v Národnom. Ďakujem, poďakovať a odhlásiť sa. Čau. Ďakujem veľmi pekne môjmu hostovi, že tu so mnou bol, stretneme sa zajtra. Čože? Čau. No a to bolo všetko, čo som sa vás bolo. Ja natočím ako Menka. Mé. A mé. My, čo sme zvládli bekorinu hneď v prvej triede, sa vieme porozprávať s rozličnými zvieratami, napríklad tu na kozou. To, čo robí táto ovca teraz, sa volá hnojenie trávika, lebo moč... Prišiel host do reštaurácii. Hovorí, toho čakania už mám plné zuby. A čašník hovorí, hneď vám donesiem špáradlo. Červené jablčko vo
vrecku mám. Červené jablčko vo vrecku mám. Koho rada vidím, tomu ho dám. A ja ťa, mamička, najradšej mám. A ja ťa, mamička, najradšej mám. Tebe to červené, jablčko dám. Snažili sme sa nájsť tú najväčšiu celebritu, ktorá tu dnes mohla byť, a bol to kuchár. Lenže kuchár... Stop, ešte raz. Roman Pomajbo, Andrej Bičan, tenkrát po druhé. Áno, že to po druhé, lebo prvýkrát sme nemali zapnutý zvuk, milí televízni diváci. Ale boli sme vtipní. Boli sme veľmi vtipní. Teraz sa nám to už nepodarí. Vôbec som to ja. Ne. Detsky si pamätám, Ktorý je ten? Detsky si pamätám, vždy som ho pokazil, dúfam, že sa mi podarí ho teraz povedať správne. Idú dva balóny po púšti a jeden hovorí, pozor, kaktus. A druhý, že vidím. Nie, počkaj, to má byť, pozor, to má byť. Kde ho vidíš? Vidíš? A takto to je vždy.